Takže toto video bude o tom očinke, tá kilová a potázky a také, že dáte tu veľa lajky, veľa odběrů, že pojďme na činko. Takže toto činko som ukázal na iné video, takže dáte to lajky, takže jak chcem byť taký chlap, čo cvičiť, chcem mať tetovanie, taký chlap som hovoril, že chcem cvičiť, taký chcem byť chlap, to je 2 kg, a ešte skúpim si asi 2 alebo 3 100 kg. Takže 2 kg, takže dáte tu veľa lajky, takže toto sú otázky Jordan, nejaké toto, ale sú to Jordan, 100 eur stále, 100 eur, že si to zapamätajte, 100 eur, chápete tomu, 100 eur, tak, sú to super otázky, na to špinavé, ale sú to super Jordany, žiadne 10 eur, nič, 100 eur, počuli ste 100 eur, žiadne 10, nič, 100 eur, tak, toto je moja kľúč na motorku, vidíte, tlak. Si bejem na motorku, moju raketu vidím na jak počata. Poďte tu veľa lajky, veľa zvedť. Toto je McKenzie tričko, Mekina. Jedine McKenzie. Všetci McKenzie počúvajú a ja počúvam. McKenzie tričko, počkáte. Ukážem vám jak, vidíte. Vidíte, McKenzie tričko. Tak. Takže som vám už hovoril, že ak chcem byť taký chlap, čo cvičiť, chodiť do posilovne, mákať také, chcem byť taký youtuber, také, chcem také byť cvičiť, taký chcem byť chlap, nabitý taký, takže dajte tu veľa lajky, dajte to veľa, takže toto sú Jordany potázky, toto sú činka, 2 kilová, chcem cvičiť, chcem byť chlap, a toto je na motorku, tak. Žiadne potázky sú 10 eur, to není 10 eur, to sú 100 eur, chápeš tomu, 100 eur, sú to tlak potázky, chápeš, si to zapíš na papier, 100 eur, 100, stále to je potázky, 100 eur. A také nikdy nenájdeš. Rozumieš tomu? No. Takže sú tu potázky. Jordan. Dáte tu veľa lajky, veľa zahrnutí, takže činka tiež je super, 2 kg, ešte si kúpim 2 alebo 3. Budem cvičiť, taký chlap, taký zabijak. Taký chlap budem cvičiť, chcem tetovanie. Takže dajte veľa lajky, veľa otázky. Ja to tak. To je moja činka na motorky, tu moju raketu. To je Jordan. Tak, a toto je činka. Tak, takže toto video končím, som ukázal, máte to veľa lajky, takže končím a čau.